Dobre, ahojte, tu je Bugsman TV a ahojte, zdravím všetkých hráčov a hráčky. Moje meno je Bugsman TV a vítam vás u tohoto videjka so Slovakiom. Ahoj, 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 ahoj. Ak sa pýtate, prečo má iný nick, tak to je kvôli, no tak si pozrite prvý diel zo Skywars, Skyblock. Zo Skyblocku, tam som to všetko vysvetľoval. Matička, moja matička. A ideme hrať Pozri, ja mám peknú matičku. Ideme hrať Craftmania na Craftmanii Skywars Team. OK, poď tam, ja už som sa tam pripojil. A ja som tu. 8. 8 tým? No, prečo 8? 5. Nie. Áno, to si ty. OK. Potom sa do 8 pripojil nejaký Honza. Ja viem, nejaký Honza sa tam pripojil. Až stihnem, tak vám ukážem túto houbičku, ako je v nej. Krásne. Zistil som, pozrite sa, takto je to tu. Spravené. Ahoj. Je super, to je tá mapa, kde to nie je spojené. Mám takto. Už je nič moc. Ale ty si mal aké veci? Ja mám ironovú sekírku, enchantnutú, ktorá uberá viac ako... Obidva máme niečo z chainového brnka, ty máš chainové topánky, ja mám chainovú helmu. Ja som mal golden meč, tak ja som si ho zobral ten diamantový, čo tam bol, dobre? Aha. Strečku. Ostatné si zober už ty. Mám postaviť cestu na stred? Postaviť cestu na stred? Nemáš luk, že by sme ich zostrelili? Nie, ale mám zapalovač. To bolo super. Počkajte chvíľku, na chvíľku vám dám taký menšie stupnutie. OK, som späť. Super, ja nemám ani jeden level. No tak postavím tú cestu na stred teda. Nemáš ani jeden level? Nie, ja som to hádzal aj po teba. Dúfam, že niekto nemá luk. Nemáš nejaké bloky? Nie? A neboli v žiadnej časti ešte nejaké bloky? Neviem. Môžem vyhodiť to z teóre pre kotiny. Poď hore a ty máš vlastne sekírku. No OK, tak to vyhoď. Ale poď hore a... Ja mám sekírku, ktorou zabijem na 4 rany. Chceš diamantovú? Sekírku? Áno. A mečom na koľko rán? Ja meč nemám, ja mám ironovú sekírku Sharpness 1. Ja mám diamantový meč, chceš? Enchantnutý? Čo? Nie. Ten je na nič, ten uberá iba 3. Buď alebo 4 posrieť. Prepáčte diváci, že trošku mu to seka, neviem prečo. Nejaké lagy sú teraz. On uberá 7 atak. No to je... Staviajú si k nám! Pozor, ide! Ja mám... 2 srdiečka. Ja som zomrel. Tak poď. Ja som ho podpalil. On zhorel. Hej? Tak poďme lomené lobby. A ďalšie týmy. OK, ja som na týmu. Do akého ideme? 8. Ukážem vám za chvíľku ešte tú houbičku, ako je balkónik. No to stíham, dúfam. No to stíham. Takže toto je taká houbička, ono je to pekné. Celkom, to je mať. Pekné, ja by som taký chcel. No. Bývať. Ahoj! Ja som z pravého pekala. Ja mám luk, ale nemám šípy. Ja mám tiež luk, ale nemám šípy. Tak je to super, aspoň luk máme. Chceš meč Sharpness 2? Nie. Alebo áno. Aký? Drevený, že? Taký pekný. Nechcem. Môj berá 6 damage, tak.
Tak ideme na... Ten, Poďme na túto k susedov. ja mám sekírku. Ideme na túto k susedov, vedľa nás. Tak ja ti hodím 20 blokov. No počkaj. Tu máš 20 blokov. A Slovakia je trochu chorý, že? Iba trochu. Tu sa nechťa zničil jeden blok. Sám Nerob! od seba. Prečo robíš zlé? Ja za nič nemôžem. A tak niekto musí padnúť. Ale nie ty. Pozor, nie, nevšimli si nás. Joj! Tak to ťa zastrelil, že? Vedľa susedia. Mňa išli streliť, vieš, ale... Ako strelili ma, ale mne to dalo taký bug úplne. Že ma netrafil. No vieš, ako trafili ma, ale... A on si to dostaviava. Ty si držíš. Nás hodili. Tak dáme ešte jednu hru. A potom dáme už ukončenie. To fakt? No... No fakt. Tak... Ty mi 3, 2, 1 teraz. Mňa to vyhodilo. Aj mňa. Tak poďme na Game Team. Alebo, nie, však Sky... Áno, toto je ono. Tak ja vám dám strich na chvíľku. Lebo ja som práve... Dobre, sme späť. No, som späť. A ideme hrať práve... Len som si spísal heslo, tak aby ste to nevideli. Tak kam ideme na týmy? No jasné. No tak som na týmoch. Aha, Všude plno. Jeden sa tu volá Autičko 88. Tak ideme na Insane. Nie. Poďme na solo. Nie, solo je na nič. Ale tu tak padajú tie kovadliny. Aj na Insane padajú kovadliny a na Insane padajú aj Však ale buci. na tom Insane hovorím o tom. Tam je to o ničom, lebo to padá a mňa to zabilo minulé. Ja som na solo. Okay. A ja som tam. Ale to je super, že tam padajú tie kovadliny a to. Kde si? Ale keď padajú TNTčka. Ja mám oranžovú loptu. A ja mám oranžovú loptu. Že mám šípy, ja mám anvil. Dobre. Tak počkajte, musím sa povedať. Dobre, okej, mám. Ja mám hadaciu strenčku. Ja mám toľko levelov. Vanessa. Počkajte chvíľku, diváci. Vidíš, že niekomu, čo ja viem, horí čestka? Aha. Alebo že niekto má proste oheň na svojom ostrovčeku. Vidíš oheň? Vidíš, že má niekto oheň na ostrovčeku? Nie. Ty nevidíš, že mne tu horí celý ostrov? Aha. Čekám na niekoho za F3-ačko. Či ty?
Ty kokso! Ja som blbý. Ja som bloky vedľa meča. Ja som sprostý. Ale mám všetky veci. Keď si otvorím inventár. Že jednému tu asi došli bloky, tak cez prvú cestičku z častý. Jej, môj horiaci ostrov. Taký. On sa stáva na stred strany. Poď. Aha, vážne, môj ostrov je presne na druhej strane. Ale mohol si ho vidieť, odtade toho vidíš. Ostrov, taký čo horí, vidíš? Pozri sa. Áno, vidíš ho. Videl si ho. Videl si ho, ja som sa pozrel a videl som, že si sa na ňo pozeral. Áno. Tak sa... Tlač F3A. No vidíš to. To mala byť pas. Aha, tu máš kyblik hlavy a regeneráciu. A za chvíľu sa obnovia truhly. Tak. Ty ideš na môj ostrovčaj. Tento ma zabil, čo to má túto cestičku. Už je mŕtvý. Niekto zabil. On má asi spíc, alebo čo. Ó! Veľký súboj. Ó! Ty si vyhral. Má asi 1 kill, on má 4. No. Hej, postav sa. Nie, neukončuj to ešte. Postav sa takto. Takto. Postav sa tak. Takto, ako som ja, takto. A pozeraj sa sem. Ale nie, musíš ísť na tento blok. No, dobre. Sakry.